Neviete pozdraviť? Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Lásko má, nech dá mne spát. Lásko má, nech dá mne spát. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Na čo myslíme už pondelok? Čo tu hej, párenky nabíjal, čo naspieval v Dombrohove, čo naspieval v Dombrohove. Aké sú naše pocity pred písomkou? Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? To je tá chvíle, strach odmítam, dnes to buď výdech, anebo přijde ďábel sám. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Dneska to bude vše nohama vzhůru. A na našu 10? Jak zmenšujou se porce, stouply ceny zase trochu vejš. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? A jen málo kdo mě vítá, já jsem pro podsvětí sok. A kam by sme ich radi poslali? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Víš přeci, že jsem čestný muž, na svou mravnost píchu v srdci mám. Ako pravidelne končíme školský rok? Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Kdo to ví, ať promluví hned. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Přání mám, ať jednou se vám odměním. A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Nejsme nůl, zmysl sač na zdravý vzduch. A čo mi na to? Proč já? Ako budeme vyzerať po mature? Here's to us, one more toast, and then we'll pay the bill. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Ty si syn, jen náš bude král. A čo mi na to? Do sebe pertížne mladnic, co jde stále tím dál. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Lásku tvou a zemi mít, co víc bych si jen přál. Po tvém boku Římu v čele stát. A aká je skutočnosť? Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? A čo budeme piť, keď odídu? Poďme do krčmy a začneme pít. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Od vás být dál nám, dobrý Bože přeji. A aký vlastne sme? Dravec se nudí, když tě vstává žrát, dravec se mi já do